Kto by v našom meste nepoznal futbalový sviatok, ktorý nesie názov Fragaria Cup? Po pandemickej pauze sa v dňoch od 1. do 5. júla 2022 uskutoční jeho okrúhle 20. pokračovanie. Ako vznikla myšlienka uskutočniť takýto úspešný projekt? Keď naše deti boli malé, tak hrali za Tatran Prešov a sa nám vyskladala celkom dobrá partia rodičov. A sme chodili spolu s deťmi na rôzne turnaje po strednej Európe, či už Polsko, Maďarsko, do Čech. Raz sme navštívili jeden maďarský futbalový turnaj, kde bolo približne 100 účastníkov a tak som si povedal, že prečo by sme to nemohli skúsiť aj u nás doma v Prešove zorganizovať. A na druhý rok sme spravili prvý ročník Fragárie, ktorý bol určený iba pre jednu kategóriu a sa zúčastnilo 48 družstiev. Čiže to bolo taký prvý ročník, taký štartovací ročník. A postupne sme vlastne pridávali každý rok jednu až dve kategórie a sme sa dopracovali k tomu, že vlastne sme pokryli celú žiackú základňu od 8-ročných detí až po 15-ročné deti, chlapcov. A na záver sme ešte pridali aj dievčenskú kategóriu do 15 rokov. Pričom postupne nám rástol ten počet účastníkov samozrejme a aj my sme sa zlepšovali, čo sa týka organizácie. A vyvrcholilo to na jednom ročníku, kedy počet účastníkov dosiahol maximálny strop, ktorý vôbec mohol Prešov poňať a to bolo 298 družstiev. Ale to už bolo také na hranie, že sme museli zháňať každú jednu voľnú posteľ, ktorá bola v Prešove, aby mali sa kde deti vôbec ubytovať. A tak sme si povedali, že áno, tento turnaj je určený tak do 300 družstiev a sme sa prepracovali do top trojky v rámci celej Európy. Výhodou toho bolo to, že ten Prešov je geograficky veľmi dobre položený, čiže aj zo severu majú pomerne blízko mužstva, aj z juhu, aj z východu, aj zo západu. Od roku 2002 sa tak turnaja zúčastnilo 3382 tímov z 29 krajín. Tento ročník Fragaria Cupu je prvý po pandémii, navyše nedaleký vojenský konflikt zablokoval viaceré družstvá. Urobili ste nejaké zmeny v organizácii turnaja? Tým, že trochu menej mužstiev, 80 mužstiev z 9 krajín, tak sme znížili počet hracích dní z 5 na 4. Ale ten klasický formát zostáva tak, ako to bolo po minulé roky. Bude slávnostný nástup, slávnostná recepcia, strašne veľa voľnočasových aktivít pre deti. V rámci Prešova máme dohodnuté planetária, vežu na konkatedrále, rôzne múzea, rôzne fakultatívne výlety do Košíc alebo do Vysokých Tatier. A samozrejme slávnostný nástup, ktorý sa uskutoční na jazdeckom areáli. Pre tie družstva máme pripravený bohatý kultúrny program, na záver penovú show, diskotéku pre deti, takže to bude úplne funny zábava. Strojca myšlienky tohto medzinárodného futbalového turnaja v našom meste pozýva Prešovčanov na jubilejný 20. ročník Fragaria Cupu. Samozrejme, gro celého turnaja sa bude odohrávať v jazdeckom areáli od 2. do 5. júla. Takže srdečne pozývam všetkých Prešovčanov, ktorí majú radi futbal, aby prišli fandiť pre domáce týmy ako Tatran Prešov napríklad, alebo CFT Akadémia, ktorí tu budú hrať. A pozývame aj návštevníkov, aby sa prišli pozrieť na tento areál. Bude tu pripravená fanzóna, budú tu pripravené rôzne doplnkové atrakcie, ktoré si môžu návštevníci vyskúšať rôzne športy, ako napríklad nový šport tagball. Tagballové stoly tu budú pripravené s inštruktormi, ktorí vám vysvetlia, ako sa to hrá tento šport. Takže ste všetci srdečne vítaní. Nenechajte si ujsť letnú futbalovú atmosféru v našom meste.